ešte nie. Čaute ľudia, moje meno je Stefanenka a vítajte pri novom videu, ktoré bude druhé video na mojom kanále. Dúfam, že sa vám bude páčiť a budem rozprávať o mojom živote. Je tu so mnou aj X-Voice. Ahojte! Na žiadosť som prišla do Jankyho videa, takže v mojom videu uvidíte, že zakladáme spolu nový kanál a to sa bude volať Denné videá a zakladáme spolu aj rádio, ktoré sa volá Rádio X-Voice, teda Denné Janka, takže máme plakať len na Rádio X-Voice, takže Janka vám to si ešte porozpráva, takže proste bude obed, pôjdeme sa navodovať a no proste pôjdeme natáčať ďalšie video. Bude to vlastne denné video, pokiaľ budete vidieť, čo sa u nás deje, takže môžete si pozrieť na našom kanále novom denné videá, môžete si pozrieť nové videá z nášho života, takže tak. Janka vám ešte niečo porozpráva. Dám jej otázku. Prečo si chcela založiť YouTube kanál? Ako ťa zmenil YouTube? Alebo niečo? Zmenil ma YouTube, pretože natáčajú tí youtuberi videá. Aha, dobre. Takže toto je koniec dnešného dielu. Takže 3, 2, 1. Majte sa fantasticky!